Je to bonsaj. Pestovateľka, preto je toho málo. Lebo je to zelené, ale je toho malilinké. Je to bonsaj. Málo, malý bonsaj. Pestovateľka bonsajov máme. Makom, ďakujeme, Carmen. Príďte ešte niekedy. To znamená, že máš detskú slivku, detskú borovicu. Proste to je slivočka, borovička. Aj tak si myslím, že sme čakali pridlho, že Tomáš až teraz toto sem dostal náš pán režisér. Ktorý je tiež pestovateľom bonsajov. Fantastickým. OK, tak sa poďme opýtať, pestuješ bonsaje? Nie. Toto ja mám rád. No, ale porozprávali ste sa, vy mladioši. Vy mladioši už lípe. Raz si aj v zime. O mladina sa pobavila trošku. Vládko, ja sa upokojil, lebo všetky choroby sú zo stresu. Ale... Iba pohlavné spotešenie, ja samozrejme.